Je tu ďalší diel série EduPeď s E-team. Témou dnešnej lekcie bude zoskupovanie otázok, zoskupovanie kariet do jednej skupiny. Toto zoskupovanie je životne dôležité, ak chcete využívať nový bombový test, o ktorým som sa snažil dlhú dobu, aby na EduPeď bol. A ten bombový test nám umožňuje zadať každému žiakovi inú podobnú domácu úlohu na základe toho, že máme pripravenú sadu, skupinu úloh, z ktorých systém náhodne vyberá a každému žiakovi pošle teda iné otázky, ktoré sa mu aj po každom spustení testu menia, ak nastavíme možnosť viacnásobného opakovania. Mám pripravené ďalšie otázky, som exportoval z toho môjho konta do tyčného konta. Vytvoril som si už aj dve skupiny a teraz ukážem vám, ako tie skupiny vytvoriť. Najskôr teda priradíme tie novo exportované otázky do príprav. Všetko vyberieme, je to 9 kariet. Štítok pridať do príprav. Školské pomôcky vybrať, uložiť. Prejdem do plánov a príprav. Tu vidíme, že už mám skupinu vytvorenú. Skupina vytvorená a tá si idem vytvoriť skupinu aj z tohoto. Chcem zo všetkého vytvoriť skupinu, takže dám výber všetkého. A skupina sa vytvára jednoducho cez toto. Cez túto ikonku. Tu sa nám zobrazí, čo tá skupina bude obsahovať. Som spokojný, dám uložiť. A skupina je vytvorená a opäť sme bližšie o jeden krok k tomu, ako vytvoriť a používať ten bombový test.